Dámy a pánové, vítam vás u nového videa z hry Arena Manager 23. Už je to druhé video z tejto série. Zatiaľ som si neprečítal komentáre z prvého videa. Dúfam, že tam aké boli. Lebo tento diel točím hneď po tom prvom, lebo nemám vždycky čas točiť videá. Čiže teraz pretáčam, aby som to mohol cez týždeň vydávať. A ideme pokračovať v kariére Haasu, kde v minulom diele sme nedošli síce na body, ale dúfam, pevne verím, že teraz už tento pretek v Saúdskej Arábii dojdeme na body. V minulom videu sme nenechali dojsť Kevina do cieľa, lebo bol na poslednom mieste a beznadejne ďaleko od bodov. Tak sme ho určite strategicky nechali odstaviť a nedošiel závod. Zatiaľ sme najlepší bezbodový tím v celej formuli. Alpine má 3, Mercedes 10, Aston Martin 18, Red Bull 33 a Ferrari 38. Ve šampionáte je to také isté ako dopadol minulý pretek, čiže Leclerc prvý, Verstappen, Perez, Sainz, Alonso, Stroll, Hamilton a tak ďalej. A 11. Nico a predpokladám, že 20. Kevin. Samozrejme. F2 je prvý Theo Pourchaire. Teda není prvý. Prvý je Frederik Vesti. Druhý Theo Pourchaire. Tretí Richard Verschoor. Štvrtý Jack Doohan a piatý Mini Colapinto a Marty. A čo som spomínal toho rezervného jazdcu, necháme ho ešte túto sezónu u nás, ale už nevidím ho tu ako akého potenciálneho jazdca. Čiže do budúcej sezóny by som chcel podpísať a vyskúšať, no ja to už mám odskúšané, ale pre vás podpisovanie do novej sezóny. No teraz asi nikto nebude mať záujem, ale Theo Pourchaire alebo Richard Verschoor. Asi Theo Pourchaire sa stane v budúcej sezóne na 2 sezóny, ak nám to podpíše samozrejme, našim rezervným jazdcom. Dáme mu výplatnú pásku 110 000 mesačne, čiže dúfame, že bude spokojný, ale není. Chcel by viacej. Dáme mu 130 000 mesačne a už je spokojný, čiže v budúcej sezóne našim rezervným jazdcom sa stáva Theo Pourchaire. Týmto sme dosahli aj trofej. A tu to vidíte, že máme tu Fittipaldiho a tam to písal, že Pane Bože, že do novej sezóny budeme mať Thea Pourchaire. Tu si ho môžeme otvoriť a tu vidíme, že aj bude jeho kontrakt štartovať za 10 mesiacov
A čo mi nevychádza? Sme ho podpísali na 2 roky a má tam rok. Ale už nevadí. Ale máme ho podpísaného. Čiže Daniel Ricciardo a Valtteri Bottas sa nám doskautujú za 16 dní. Tu to vidíte, že sme ho najali do roku 2024 a ideme to posunúť ďalej. No a veľmi dúfam, že máme hotové dizajny. Tu sú výsledky. Dúfame, že v dvojkách Theo Pourchaire vyhrá šampionát, keď už je našim budúcim rezervným jazdcom. Tak dúfajme, že to vyhrá. A stane sa, ja som to nedal vyrábať, ale nevadí, dáme to teraz vyrábať. A najprv dáme dizajnovať zadné krídlo. Dáme zadnému krídlu 3.2 a 42. Dáme mu rýchle zakruty, zlepšíme na 765. No a zľahčíme, nech bude držať 2 až 5 závodov, to vydrží. Dáme mu tak to by sme to mohli nechať. Normál mu dáme, nech to stihneme do Baku. A dáme dizajnovať zavesenie. Dáme tam zvyšok a to takto zrýchlíme na 6, 5, 6. Track reduction je veľmi dôležitý. Čiže takto by som to dal. A dáme tam 3 až 5 závodov. Bude to hotové. Do Baku to bude isto hotové ešte. Čiže 29 dní. Ideme dať vyrobiť predné krídlo. Za 3 dní neviem, či sa vlake vytvorí aj náraž. No, vytvorí sa jedno. Čiže dáme 2 emergency. A 4, takto 4 dáme na rašt. Vidie nás to trochu drahšie. A podlahu vytvoríme 4 kusy. Do Baku budeme mať isto všetku. Ale ak si zaplatíme dvojnásobok,
také dvoje budeme mať aj v Melbourne. Čiže máme 8 miliónov. Podľa financií sme v predpokladoch ešte. Ale na konci sezóny podľa predpokladov náš účet by mal mať 150 miliónov. No teda podľa projektu. Tu máme, koľko môžeme ešte minúť? Ešte môžeme minúť 100 miliónov. Na vývoj sme minuli 27. A ďalej. Na emergency porúcha sa 1 800 000. Čiže ideme ďalej. Dúfam, že teraz, keď budeme mať pár upgradeov, no pár, V3 dáme jeden jazdec a takto dáme najrýchlejšie kolo v žiadnom prípade. Kvalifikujeme sa 5 krát 13 a vyššie. Čiže teraz ideme do Saúdskej Arábie. We're here in Jeddah, and the tension is boiling as we head into the Saudi Arabian Grand Prix. The circuit of Jeddah, spread along streets that run next to the Red Sea, is one of Formula One's highest speed tracks. It's a test of skill from start to finish, with cars just millimetres from the walls. Jeddah Corniche circuit is hot and high-powered, demanding speed for the straights and a high grip level through corners that are tight to the barriers. Starting tyre choices will be crucial here, with teams ever mindful of opportunities that a safety car could give. It's Ferrari who are currently ahead in the constructors' standings. But as it's only round 2, there's still plenty of time for that to change. Let's get this underway. Takže zase dám odsimulovať tréningy a Kevin Magnussen na 10. pozícii a Nico na 12. v treťom tréningu. There's tension in the air today. Ináč toto všetko natáčam v útorok, ale prvé video by malo výsť až v stredu. Dneska bohužiaľ nie. Akurát som našiel voľaký čas pretočiť pár videí. Čiže tak. Našiel som čas na pretáčanie videí, preto videá nebudú možno vychádzať pravidelne.
A že nás je momentálne 13, tak kvôli vám 13 mám teraz pár voľna z práce, tak pretočím pár videí, potom ich ako tak zeditujem a ďalšia trofej. A zajtra cez voľakú pauzu v práci by som ich vydal. Tých pár pretočených. Odvahu sme vyvíjali, ale nevyrobili sme žiadnu. Čiže zo Saudskej Arábie sme iba doniesli nové predné krídlo. Lepšie než nič. Niektoré týmy nemuseli by si doniesť žiadny update. Ideme hneď na trať. S novými prednými krídlama. Try to get some brake time before you start to push. Yeah. Tak v ceste by nám mal zavádzať iba Žalguaniu, ale nezavádzal. Ale Nico stráca sekundu na prvého Charlesa Leclerca. Traja jazdci sú za nami, už 4. A všetko. Pred nami sú zatiaľ iba tí jazdci na vysokej úrovni, ako je Mercedes, Aston, Ferrari a Red Bull. Predpokladám, že našimi veľkými sezónnymi rivalmi budú Alpine a McLaren, ale neviem ešte ktorý z nich. A my by sme mali mať postup istý. Máme 9. a 12. miesto. Od seba nás rozdeľujú 2 Alpiny a pred nami sú Mercedes, Astony a Ferrari, Red Bull samozrejme. Dúfam, pevne verím, že sa nič nepokazí tento závodný víkend. A na trať pôjde Hülkenberg a za ním Magnussen teraz pre zmenu. Ale z čoho som bol ako v realite najviac prekvapený, bolo keď som zistil, že Lewis Hamilton ide do Ferrari.
Potom napíšte mi do komentárov, čo si o tom myslíte. Lewis Hamilton vo Ferrari. Dokonca Lewisa by som si vedel v Haase predstaviť viacej než vo Ferrari. Ale Stay negative on the asi spravil veľké rozhodnutie. Tak dúfam, že bude len v dobro športu. No, dal som mu tam z úsadu čerstvé softy, aj Magnusenovi čerstvé softy. Sainz asi musel ako pokaziť to jedno kolo. A na trať som poslal obidvoch jazdcov. A Kevin to asi nestihne. A stihne, v poriadku. Má ešte dosť času. Potom ak viete, ako nahrávať snímky obrazovky, no nie screenshoty, ale video na PlayStatione, tak mi prosím vás napíšte. Lebo teraz to točím cez mobil a nie je to úplne najlepšie. Tak mi napíšte do komentárov, ako to spraviť, prosím vás. Ja si to s radosťou prečítam. A dajte like a odber na video, pokiaľ chcete, aby bola ďalšia časť. No, tretia bude asi minimálne ešte, ale ak chcete, aby bola štvrtá, piatá, šiesta, tak dajte like a odber. A potom sa uvidí. Teraz vypadli Yuki Tsunoda, Sargent, Albon, Gasly a Ocon. My zase postupujeme na 9. a 10. mieste. Pred nami Mercedesy, Astony, Red Bulli a Ferrari. Dúfame, že Ferrari nič nepokazí a vyhrajú pohár konštruktérov a porazia Red Bull, lebo už zatiaľ vedú. A setupy som ešte nehovoril, ale mohli ste si všimnúť 82 a 81. Čiže ideme do Q3. Čiže vyrazí Hülkenberg a za ním Magnussen. A dúfajme, že nás nikto nespomalí. No, už máme spomalovačov, dvoch. Hamilton a Russell. Ale už ani nepôjdeme druhé kolo. Opravné. Nám aspoň mne stačí tá 9., teda 7. a 10. priečka. A podľa mňa Mercedesy si to opravia. Jedine keby sme vyšli na trať a spustili červené vlajky. Russell nás preskočil, ešte Hamilton.
Hamilton nás nepreskočil. Máme 8. a 10. miesto. Čiže Continues to build here. čistá fantázia. Jeddah Street Circuit certainly makes the high speeds of F1 racing a thrilling affair. But even a world champion can be caught out in between the narrow walls, just as Max Verstappen found out in 2021. We've been having lovely clear weather. Sorry, že som to skipol, ale to tak zo zvyku, lebo väčšinou to dávam skipnúť. Stratégiu by som zvolil v prípade Magnusena soft medium a v prípade Hülkenberga medium soft. Teraz natankujeme úplne plné. A môžeme ísť na pretek. To by zase tiež nemalo pršať, ako v Bahrajne. Čiže veríme a pevne dúfame, The drivers are že vypadnú z toho prvé body. circuit, preparing for 50 flat-out laps under the lights. De Vries getting settled and readying himself for the race. I think they could have been higher up than 20th, but let's see if they can move forward from here. And it'll be exciting to see just what will happen here today. We're now moments away from this, the Saudi Arabian Grand Prix. And it's lights out, and away we go. Nika obieha Lewis Hamilton, ale Hamilton má softy. See what you can do. Copy. Got the pace. Copy. Čiže sme sa prepadli a ešte Esteban Ocon bude útočiť na Nika Hülkenberga. A zas útočí. A on už má. Keď dáme teraz standard, tak sa asi odpojíme od Mercedesov. Tires are quite hot here. Poď, Copy that. poď Kevin. A Kevin získava pozíciu. Teraz dáme Nikovi, aby sa až tak moc nebranil a moc neútočil. Aby ho mohol Kevin obehnúť. Lebo keby dám Nikovi don't fight with teammate, tak by to skončilo takže Niko by sa prepadol o 5 pozícií a ja by som mu už dal neutral a teraz mu dáme don't fight with teammate a low attack alebo medium mu dáme. Pokiaľ nebude rýchlejší, tak na neho nebude útočiť.
Čiže týmto by malo byť všetko vyriešené. Teraz tu bude bojovať Niko s Estebanom Oconom. Ešte 43 kôl pred nami. Esteban, teda Gasly predbehol obidvoch našich jazdcov. Gasly asi dostal nové turbo alebo niečo. Ešte nás Alpiny vyradia z bodov. Keby takto dojdeme, nebude to najlepšie, ale lepšie než nič. Čiže Magnussen bojuje. Máš softy, on mediumka. Čiže bojuje. A už nie ani v DRS-ku. Už odpadáva. Čiže aby nezdržoval, tu máš Rafael Defend a tebe dáme high. Copy. Máš low attacks. Nebran sa, Kevin. To zadopadne, ja už to vidím. Dva hasibo po boku. Zakrúta, čo zakrúta. Tu ti dáme don't fight. Neutral, medium. A tebe to necháme. Budúce kolo začneš pušovať. Že do boxu ešte nie. No nebudú sa až na to ďalšie, lebo ich máš opotrebované dosť. A nastavíme ti pit stop. Budúce kolo pôjdeš. A tu máš atak. A obehol nás aj Esteban Ocon. A niekto bol v boxoch? Nikto nebol v boxoch. Just watch out for traffic and think that you've got it. Russell bol v boxoch, preto sme na bodoch. Kevin Magnussen má nové čerstvé mediumky. Tu máš high attack. A vypneme ti don't fight with teammate. A my máme problém
budeme musieť ísť okolo skôr do boxov. Ale to nevadí. Možno aj o 2 kola. Side's quite hot. Khalid. Dáme tebe už standard. Luckenbergovi dáme push. A box next lap. Dáme ti balance. Tebe dáme balance na palivo. A sme v boxoch. Len aby teraz nič nepokazili. Zemetrasenie. V Saudskej Arabii zemetrasenie. 2,8 to je v poriadku.